priatelia, vítajte u nás. A takisto pozdravujeme všetkých tých, ktorí nás pozerajú z domu. A ja sa teda volám Lenka, kto ma nepozná, v tomto spoločenstve som nejakých asi 12 rokov a mám na starosti modlitebnú službu. No a dneska, teda tým, že tento mesiac sa rozprávame o téme vzťahy, tak by som chcela rozprávať o takej témičke, ktorá sa volá, že hranice v našich vzťahoch. A neviem, ako vy to máte vo vašich životoch, ale u mňa je to tak, že v niečom vzťahy sú veľmi taká náročná vec v mojom živote, hej? Že jednoducho je to vec, ktorú asi riešim celý môj život. A keďže vzťahy sú niečo, čo Boh miluje, a dal nám to do života, lebo vlastne cez ne sa zjavuje Božie kráľovstvo, tak samozrejme zlý na ne bude útočiť čo najviac. A vo vzťahoch sa stáva veľa vecí, ktoré sa môžu pokaziť, ktoré nám môžu priniesť veľmi ťažké veci, ale zároveň cez ne môžeme naozaj zažívať veľké a obrovské požehnanie. A ja by som dneska chcela hovoriť o tom, že ako si vo vzťahoch určovať hranice, alebo čo nám hranice vo vzťahoch prinášajú. A jednoducho, ako keby niekedy ľudia majú pocit, že hranice stávajú okolo nás nejaké múry. Ale nie je to tak. A ja by som chcela začať tým, že Boh nás nepovzýva v našom živote žiť taký nejaký len ako keby vyvážený život, že tak lajtovo mať naše kresťanstvo v niečom, čo je akože OK, je to doplnok môjho života, fungujem takto, páči sa mi to, je to dobré, hej. Je to niečo, čo ako keby ponúka tento svet, že len aby nám dobre bolo. Ale zároveň nás Pán Boh ani nepozýva na to, aby sme žili nejaký taký uštvaný život, hej. Že Boh nechce, aby sme žili uštvaný život, že to nie je nikdy v Biblii napísané. Ja už som to raz citovala, ale poviem to, lebo to potrebujeme počuť. Že v knihe Sirachovho syna sa píše, že syn môj, nepodujímaj sa na mnohé veci. Ak sa nimi preťažíš, bez škody neskončíš. A keď pobežíš, nestihneš všetko a útekom sa predtým nezachrániš. Proste nevieme stihnúť všetko a nevieme sa preťažiť. Proste, a potom to nie je ani pre nás život dobré. Ale to, k čomu nás Pán Boh pozýva veľmi silno a mocne, je žiť vydaný život. To znamená, že život, ktorý je vydaný v každej oblasti jemu. Každá oblasť, ktorú máme v našich životoch, všetko, čo prežívame v našich srdciach, je vydané jemu. A tento život ti nezaručuje to, že všetko bude úplne v poriadku. Ani ti nepovie, že nebudeš mať už žiadny problém a vydaný život znamená, teda žijem si tak, ako neviem čo, že svet gombička, hej? Tak to nefunguje. Ale to, čo ti priniesie vydaný život, je to, že napriek ťažkostiam, ktoré môžu prichádzať v tvojom živote, tak ak tvoje srdce je vydané Bohu vo všetkých oblastiach, tak vieš týmito ťažkostiami prechádzať ľahšie. Pretože Pán Boh ti hovorí do veci, ktorými ideš. A ty sa necháš ním viesť. Čiže vydanosť je to, čo chceme v našich životoch. A Sväté písmo, okrem všetkého iného, je plné takých dobrých rád o tom, ako fungovať v našom živote. A jedna z nich je v prísloví a píše sa tam, že veľmi stráž svoje srdce, lebo z neho vyvierajú žriedla života. Veľmi stráž svoje srdce, lebo z neho vyvierajú žriedla života. A to, odkiaľ ide celé naše fungovanie, je vlastne naše srdce. To srdce, ktoré chceme, aby bolo vydané Bohu vo všetkom. Vo všetkom, čo prežívame. A ja som si v slovníku slovenského jazyka našla, čo presne znamená slovo strážiť, ako je tam definované, hej? A tam je napísané, že strážiť znamená dávať pozor, aby sa niečo nestalo alebo niečo nestratilo. Znamená to dozerať na niečo, ochraňovať alebo strážiť hranice. A o tom dneska chceme hovoriť. Dnes chceme hovoriť, čo to znamená strážiť si hranice v našom živote, v našich životoch, v našich vzťahoch a v čomkoľvek, čo žijeme. Strážiť teda vlastne znamená vedieť, za čo sme zodpovední a za to, že zodpovední nie sme.
Znamená to vedieť, čo je naše územie a čo už nie je naše územie, čo je naša starosť a to, čo je naše správcovstvo, alebo to, čo sa stáva už našim otroctvom. Je niekoľko vecí, ktoré vlastne nám bráne v našom živote, aby sme mali stanovené hranice, aby sme ich mali zdravo stanovené. A jedna vec, ktorá sa nachádza, alebo prvá, ktorá je taká, že nepoznám, kto som a za čo nesiem zodpovednosť. Neviem, aká je hodnota moja. Dovolujem iným, aby určovali moju hodnotu. Dokonca im dovolujem, aby mi rozprávali, čo mám robiť v mojom živote. A to je jedno, či sú to tvoji rodičia, priatelia, blízky, alebo niekto proste v tvojej práci. A môže sa stať, že jedného dňa zistíš, že robíš mnoho vecí, ale ani jednu takú, ktorú by si chcel, alebo si pre ňu stvorený. A ďalšia vec, ktorá nám môže brániť mať hranice, sa volá porovnávanie, nespokojnosť alebo nevďačnosť. Tento svet stále na nás zameriava, že chceme viac, že my chceme viac. Chceme viac vecí, chceme viac požehnania, chceme neviem čoho všetkého proste. A ako keby chce od nás to, že v tom porovnávaní zistívaní, čo má iný a čo nemám ja, sa pozeráme na to, aha, že ja to nemám a namiesto toho, aby sme sa pozerali na to, čo máme. Že naša pozornosť je odvrátená od toho, aby sme sa pozerali na to, čo máme a je odvrátená od Krista, na ktorého sa máme pozerať. Ďalšia vec, ktorá nám môže brániť v tom, aby sme mali zdravo stanovené hranice, sa volá identita obete. Ja som to chuďatko, ktorému všetci ublížili v živote. Všetko zle sa mi stalo a môžu za to všetci okolo mňa. A ja nedokážem spraviť nič na to, aby mi bolo lepšie, pretože všetci mi ublížili. A nič sa nedá a všetky tieto výhovorky sa používajú na to, aby si vlastne sa ani nepokúsil urobiť veci vo svojom živote inak. Štvrtá vec môže byť strach. Strach je taká vec, ktorá nám častokrát bráni mať hranice, pretože si myslíme, že keď niečo neurobíme alebo povieme nie, tak ľudia si u nás budú myslieť, že sme zlyhavači. Že sme tí, ktorí jednoducho na to nemajú. A zrazu si o nás budú, vo svojich hlavách máme, že hej, že nás nebudú mať radi. Nebudeme nimi prijatí. A keď toto máme v našej hlave, tak sa deje taká vec, že naše hranice, ktoré máme v živote, vieme posúvať do závratných dialav. Len preto, aby sme sa cítili prijatí a milovaní. Len preto, aby sme uspokojili potreby niekoho. Hej? Takže strach. A piata vec sa volá, že výkon alebo workoholizmus. To, čo mi dáva hodnotu, je, koľko práce urobím, za aký čas a aký som v nej dobrý, aká som v nej dobrá. Hej. Problém je v tom, ale, že naše telo má limity a že my fungujeme v troch takých tých dimenziách duch, duša a telo. A že vždy to je o tom, že pokiaľ začne haprovať jedna vec, tak potom to prechádza aj do tých ďalších. Čiže ak tvoje telo nestíha a nevládze, tak jednoducho sa to prejavuje aj potom na tvojej duchovnej úrovni a zároveň aj na duševnej. Hej. Čiže workoholizmus je niečo, čo dokáže veľmi poškodiť každú z týchto oblastí. Ďalšia vec, ktorá nám bráni mať zdravú hranicu, sa volá, že musím robiť dobré veci, lebo som kresťan. O tom som už aj minule rozprávala, keď sme sa rozprávali o úcte k sebe samému. Ale byť kresťanom neznamená, že sa môžeš nechať manipulovať alebo vydierať tým, že niekto, alebo možno aj ty sám, máš nejakú predstavu o tom, ako má si kresťanstvo vyzerať. Hej, najlepší príklad to nájdeme proste pri Ježišovi. A Ježiš bol ten, ktorý vedel, kým je. Že on poznal, a zároveň, pri tom, ako vedel, kým je, tak zároveň poznal svoje hranice. On ako keby nemusel dokazovať nič. A najlepšie to vidíme,
na púšti, keď bol Ježiš vyvedený na púšť, bol tam 40 dní a zrazu ho tam prišiel pokúšať diabol. Všetci to poznáme. A diabol povedal Ježišovi také dve dôležité vety a tá jedna z nich bola, že ak si Boží syn, tak urobíš toto. A potom druhá bola, ak sa mi pokloníš, tak potom sa stane toto a toto, dostaneš toto a toto. A Ježiš vedel, kým je. A napriek tomu, že diabol ho chcel ako keby vyzvať na ten súboj, že poď ukáž sa, tak to neurobil. On vedel, že jemu nemusí dokazovať, kým je. Pretože vedel, že aj keď to neurobí pred ním, tak jeho hodnota nezmizne. Že jednoducho sa nevyparí. A jeho identita sa nezmení, čiže Ježiš si strážil svoje srdce. A dokonca pán Ježiš hovoril aj slovo nie. Predstavme si, teraz sa prehúpneme do toho, ako to môže vyzerať v našich životoch, keď hranice máme. V Marekovi 1.35.39 sa píše: nad ránom, zavčasu, ešte za tmy, vstal a vyšiel von. Odišiel na osamelé miesto a tam sa modlil. Šimón a tí, čo boli s ním, sa ponáhľali za ním. Keď ho našli, povedali mu: všetci ťa hľadajú. On im povedal: poďme inde, do blízkych mestečiek, aby som aj tam kázal, veď na to som prišiel. Chodil po celej Galilei, kázal v ich synagógach a vyháňal démonov. Viete si predstaviť teraz všetci tí apoštoli, ktorí sú s tými ľuďmi a vidie tam slepých, chromých, trápených duchmi a neviem čo všetko. Prídu a hľadajú Ježiša, že je tak, kde ten Ježiš sa schoval? On išiel niekde preč, ak si to mohol dovoliť vôbec, že odišiel. A už ho konečne nájdu a všetci, že Ježiš, kde si? Že už všetci ťa hľadajú. Halo, že ty nevieš, že tu máš prácu? A on sa na nich pozrie a skladom im povie, že poďte, ideme ďalej. Poďme ďalej, že napriek tomu, že tu mám veľa práce, poďme už ďalej. Viete, prečo to urobil? Lebo bol s Bohom predtým. Lebo sa s ním stretol. Lebo bol na osamelom mieste a modlil sa. A napriek tomu, že vedel, že tam je ešte veľa práce, tak počúval otca, ktorý mu hovoril, že kam má ísť ďalej. Kam sa majú ďalej pohnúť. A vedel povedať, nie, dnes tu končíme a ideme ďalej. A takisto ďalej v Marekovi sa píše to, že ako sa Ježiš dokonca staral o učeníkov. Apoštoli sa zišli k Ježišovi a oznámili mu, čo všetko robili a učili. Povedali im: poďte vy sami do ústrania na pusté miesto a trocha si odpočínte. Stále tam totiž prichádzalo a odchádzalo množstvo ľudí, takže by sa nemali kedy ani najesť. Nie je to úžasné, že nie je to krásne, že Ježiš sa stará o svojich učeníkov a hovorím, poďte sa nájsť, lebo ste unavení, urobili ste dobrú prácu, ale teraz si poďte oddychnúť, lebo to potrebujete. Ja viem, že je veľa práce, ja viem, že ľudia to potrebujú, ale vy si poďte oddychnúť. A ja to tak často hovorím aj ľuďom, keď prídu za mnou unavení, vyčerpaný, vyhorený, hovorím, že vieš čo, choď, vyspí sa a najed sa. Lebo to je dôležité. Kedy naposledy si sa najedol normálne? Kedy si mal na to čas? Kedy naposledy si si oddychol tak, že sa cítil oddychnutý? Ježiš povedal apoštolom, poďte si oddychnúť. Prečo to nevieme my? A zároveň Ježiš si našiel čas aj ďalej, kedy spracoval svoje emócie, kedy si našiel čas na to, že chcel byť sám a spracoval emócie. Bolo to po smrti Jana Krstiteľa a napísané je tam, že Ježiš išiel spracovať, keď to Ježiš počul, odišiel odtiaľ na člne a utiahol sa na pusté miesto, kde bol sám. Ježiš si zobral čas, dal si hranicu, chcel byť sám. Nechcel byť stále s ľuďmi. Mal priestor na to, aby jeho emócie, ktoré neboli práve úplne najjednoduchšie, si našli priestor pred otcom. A nastavovanie hraníc teda v našom živote neznamená nič iné, iba ako to, že sa učíš milovať sám seba,
zistuješ, kto si, čo je v tebe a tým sa učíš milovať aj iných ako seba samého. Tým, že necháš Boha, ktorý ťa miluje, hovoriť do tvojho života, tráviš s ním čas a počúvaš ho a vieš, čo má pre tvoj život, kedy máš hovoriť áno a kedy nie, kedy tvoje srdce je vydané, tak tým sa učíš milovať samého seba a blížneho. Teda samého seba a blížneho ako seba samého. A teda, hranice nám pomáhajú v našich životoch. Zistiť, kto sme. Je to úplne jednoduché, pod koho pohľadom stojíš, tak to ťa formuje. Ak stojíš pod pohľadom ľudí, tak ťa formuje pohľad ľudí. Ak stojíš pod pohľadom Boha, tak ťa formuje jeho pohľad. A ktorý z nich je lepší, hej? To si naozaj ten Boží, že to si vieme vybrať. Ty si vyberáš, čo ťa formuje a kto ťa formuje. A je jasné, že pohľad ľudí, teraz nehovorím o tom, že proste nenechajme si ľuďmi hovoriť do nášho života. Určite máme nejakých ľudí, ktorí nás, dajme tomu, sú múdrejší ako my, starší vo viere, doprevádzajú nás, ale pozor, vyberaj si múdro, kto ťa formuje. Vyberaj si múdro, kto hovorí do tvojho života, aby si presne vedel, kam smeruješ, kam ideš, že ten človek proste je v súlade s tým, čo hovorí Boh. Takže hranice nám pomáhajú zistiť, kto som. Zároveň nám pomáhajú zistiť, za čo som zodpovedný. V 1. Korintianoch sa píše, kto sadí, kto polieva, sú jedno, ale každý dostane vlastnú odmenu podľa toho, ako pracoval. Čo je moja a čo je tvoja zodpovednosť? Všetci sadia a polievajú. Úplne rovnako. Ale tá úroda, ktorá prichádza, je rôzna. A ty sa pozeraj na to, čo máš pred sebou. Na to, čo máš vo svojom živote. Že ty sa nepozeraj na suseda. Každý z nás prechádza iným obdobím. Niekto má zimu, niekto má jar, niekto má jeseň. Nebudeš predsa sadiť na jeseň. Alebo v zime, keď všetko zamrzne. Hej? Pozeraj sa na to, čo je tvoje, pýtaj sa Boha, aké obdobie máš a nepozeraj sa na to, čo má sused. Zároveň nám hranice pomáhajú a ukazujú nám naše limity. Kedy môžem povedať áno a kedy nie. My nevieme dať hranice do niekoho iného, hej? Ale vieme presne povedať, že kde sú tie naše. Ktoré sú tie naše, kedy chceme povedať nie alebo kedy chceme povedať áno. A ak máš vnútornú, to je z mojej skúsenosti, že ľudia to tak majú niekde, ale nepočúvajú to. Podľa mňa to vieme zachytiť všetci, že máš niekde tú vnútornú potrebu a hranicu povedať, že nie, ale nepovieme to. Pre mnoho vecí, ktoré som rozprávala aj na začiatku, že nám môžu v tom brániť. A ja vás chcem do toho iba povzbudiť, že ak cítiš, že nie, tak nie. Zároveň nás hranice držia v bezpečí. A tu nemyslím len takú bezpečnosť, svoju, ale zároveň, ak ste rodičia, tak hranice nastavujete v starostlivosti o deti a o svoju rodinu vy, hej? Že vy ako rodičia deti vychovávate a vyberáte si, čo je pre nich najlepšie v súlade s Božím pohľadom na veci. Vy to určujete, nikto iný, vy. A ešte som to mala také, že určite, že aj maminky proste, ktoré ste na materských, staráte sa o detičky aj o ocinkovia, že vy idete často za hranice svojich síl, že ja to vidím, počúvam vás, sama sice nie som mamina, ale proste skúste nájsť tú jednu vec, ktorú budete vedieť, že to je niečo, čo vás drží v bezpečí, aj keď to bude jedna hodina týždenne, že si dáte voľno, hej? Že to budete vedieť, že toto je jedna hodina, ktorá je len pre mňa. Pretože keď sa vyčerpáte, keď prídete do vyhorenia, tak tie veci nebude za vás žiť nikto iný. Tie veci budete prežívať vy. Preto je dôležité mať hranice, aby nás držali v bezpečí. A na takej osobnej rovine hranice nás držia aj od bezpečí od rozhodnutí, ktoré by sme robili na základe emócií a nie hodnôt, ktoré žijeme. To sa častokrát stáva, ja keď si spomeniem na moje vyhorenie, ktorým som si prešla, tak som sebe cítila, že mám 80 rokov a môžem zomrieť, hej? Že môj život skončil. A že ako keby ja som chcela úplne, že všetko, so všetkým šmariť a jednoducho urobiť nejaké rozhodnutia, ktoré
by neboli úplne v poriadku, hej? Že odísť úplne, že od priateľov, odseknúť sa od nich, nebyť s nikým v kontakte a podobne. Ale to sú veci, ktoré prežívame emocionálne a že nie sú úplne založené na našich hodnotách. Čiže keď prežívaš niečo veľmi takéto ťažké, tak prosím, nerob veľké rozhodnutia, dobre? No, a hranice vlastne budujú naše vzťahy veľmi krásne, pretože ako je to napísané v názve tejto prednášky, tak hranice nie sú múry. Že naša predstava je taká, že si tak okolo tej našej záhrady si postavíme nejaký veľký múr a tak. Naše múry vznikajú, keď sme zranení v našich životoch. Keď prežívame krivdu, keď sa chceme schovať, keď sme neodpustili, alebo čokoľvek. Ale hranice nie sú múrami, ale práve dverami. Hranice sú dvere, ktoré otváraš a hovoríš, kto môže vstúpiť do tvojho života, alebo čo môže vstúpiť do tvojho života. A ty si to rozhoduješ. Ty tiež, keď niekto príde k vám domov, otvoríš dvere niekomu, kto je nebezpečný, otvoríš dvere niečomu, čo by mohlo ublížiť celé rodine, alebo nejakému zlodejovi, ktorý by mohol vykradnúť váš byt a dom. No neurobíš to. Presne o tomto sú hranice. Neotvoríš dvere veciam, ktoré by ti mohli ublížiť a mohli ublížiť aj tvojej rodine. Alebo s ľuďmi, s ktorými žiješ. Ak ja sám spoznávam hranice, viem veľmi ľahko vidieť a rešpektovať zrazu hranice v životoch iných ľudí. Hej, že ja viem to vycítiť, viem to vychytiť, nemanipulujem ich a nesnažím sa ohýbať moje správanie tak, aby som u ľudí dosiahol to, čo chcem. Ak budem spoznávať svoje hranice, tak hranice ostatných mi nebudú na príťaž v zmysle, že sa budem cítiť odmietnutý, že sa budem cítiť neprijatý, ale zrazu budem vedieť, že ten človek to robí asi pre niečo. On hovorí nie, lebo nevládze. Alebo nemôže. A nie je to o mne. Hej? A presne to, čo hovorím, že prestávaš ako keby niesť zodpovednosť za správanie a reakcie iných. Hej? Ty si zodpovedný za svoje správanie a svoju reakciu a druhá strana je zodpovedná za svoje správanie a reakciu. Nemáme moc urobiť to. My to nemáme, aby nás ľudia mali radi. My to nedokážeme. My nedokážeme vypôsobiť v človeku to, aby nás mal rád. Ten človek sa preto sám rozhoduje. A ďalšia a jedna z posledných vecí nám ešte je to, že hranice nám pomáhajú rozlíšiť, čo je dôležité a čo dôležité nie je. A prečítam len dva verše. V Galatianoch sa píše, potom Ježíš povedal svojim učeníkom, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Nie, pozor, to je v Matúšovi. A v Galatianoch sa píše, neste si vzájomne bremena a tak naplnite Kristov zákon. Tak ako to je? Máme si niesť každý svoje kríže, alebo si máme niesť vzájomne bremena? Ako to máme rozlíšiť? Ono niekedy sa stáva v našich vzťahoch, že s ľuďmi, s ktorými žijeme, ktorí sme blízko, možno naša rodina, priatelia, práca, to je jedno, vzťahy. Sú ľudia, ktorí proste odmietajú niesť svoje kríže, svoje denné kríže proste. A jednoducho od vás chcú, aby ste im pomohli tie kríže niesť, tie, o ktorých píše Ježiš tam. Alebo teda hovorí Ježiš. A že žiadajú nás o pomoc a my im vyhovieme. A je v poriadku, ak to urobíme. Hej, ale nie je v poriadku, ak to robíme na dennej báze. Pretože potom sa môže udiať nejaká vec, a náročnejšia vec, napríklad niekto okolo teba ochorie, a z tvojich blízkych, niekde sa niečo stane, nejaké nešťastie, čokoľvek, proste veľmi ťažká vec, ktorá sa nazýva bremeno. A zrazu my, ktorí sme vyčerpaní nosením denných krížov niekoho iného, nevieme pomôcť niekomu, kto nesie bremeno. A v písme je napísané, že si máme vzájomne niesť svoje bremena. Čiže nedovolme ľuďom, aby na nás hádzali veci, ktoré nám nepatria. Nie je to správne pre ich život ani pre náš život.
A to je len taká ilustrácia toho, že aby sme vedeli rozlíšiť, že kedy povedať áno, možno na pomoc a kedy už vieme, že už je to také vydieračské a možno manipulatívne. No, je to náročné, celá táto oblasť ťahov, všetkých hraníc. A ja len vás chcem povzbudiť v tom celom, že nebojte sa vstupovať do veci, kde vás Pán Boh vedie, že máte vstúpiť, čo sa týka určovania si svojich hraníc. Možno niektorí ľudia budú reagovať inak a možno sa im to nebude páčiť, ale pýtajte sa Pána, pýtajte sa Ježiša, kedy povedať áno a kedy povedať nie. Ja sa to učím dlho a niekedy sa mi tiež nezadarí ešte. Niekedy to prepisknem a nie je múdre to, čo urobím. Tak vám žehnám do tohto celého, aby naozaj vzťahy, ktoré žijete, prinášali život, prinášali pokoj a prinášali hojnosť, aby prekvitali, aby tie hranice, ktoré si budete určovať vo vzťahoch, boli obrovským požehnaním pre to, čo budete ďalej žiť vo vašich životoch. Amen.